Thank you.
Nie, som písal a povedal, že nejde. Chapati.
čo tak tam bola chvíľa. Thank you.
Ale to už je.
Oh, man. Sweet burrito.
tam mali predkole. To bol odkole. Poď,
povedal kurva, že aj ste pri ňom iba. Je to čo? Čakal tu budú. Vyplatím. Čo? Dobrá! Zero,
Kričali, že čara. Ale vy to máte, takhle pojďme to Ivo na dátu. Máme 10. Máme 8,
je tá servička? Thank you.
Je to hamba. Čo pustili? Hovorím, oni to pustili. Je to hamba. Dobra, Maśku!
Počúvaj, ja si urávaj.
ale aj celá tá kolónia je zbúraná, tie robotnícke baráky, čo sa... Hej. Dobre, Filip! Druhá! Táto je úplne sa! Však tam bol taký kultúrny klub Slovensku. Hej! Na Lajnori dáme ešte jeden gól! Taká veľká budova. Poď sem, dobre! Odrazil to od nohy. Nemôže dať jamu. Slovani ste na Inter. No kedy si hrali, ale potom trénovali Inter. Tam aj Deutsch trénoval. Deutsch bol Inter. Áno.
povedať? Thank you.
Jajda. Ešte jeden. Nemôžeme vyhrať jedno. To je. Ďakujem.
Kde si na túto karta? Hostia?
No. Áno. Nerečenie. Maťko, výborné, Maťko. Thank you.
Máme! Máme! Poďme! Poďme! Poďme do ní! Nekúpme, dobro. Poďme, ja prvý.
Ja recitaš,